V lete sa čln ako dôkaz ruskej agresie na Ukrajine dostal cez Slovensko do Česka. Videli ho stovky ľudí. Mohli sa ho dotknúť, predstaviť si, akú silu mali granáty, ktorými Rusi zaútočili na dobrovoľníkov. Skadiali. Však z Ukrajiny, Bránko. Tu vlastne letia z tej jednej bomby, ak to vybuchne, to je také šrapnely sa zrobia. Víš, že taký si bol v tom člne, také to zabije. Diery od črepu. Čln má svoj reálny príbeh a zároveň je dôkazom obľudnosti vojny u našich susedov. Hovorí Marian Bizub, šéf neziskovky Cesta nádeje života. Čo si budeme rozprávať? Naša krajina je veľmi nasýtená nenávisťou k tomu, že takové veci sa nedejú. A to je priamy a živý dôkaz toho, že aj civilné ciele sa stávajú súčasťou vojenskej agresie. Práve vďaka nemu bude bielo-červený čln súčasťou unikátnej vojenskej expozície Michala Strenka v Starej Ľubovni. Najvýznamnejší artefakt. Ukrajinci s tým nemajú nejaký veľký problém, pokiaľ sú dodržaná celá procedúra. Skôr je extrémna opatrnosť zo strany Európskej únie, kde sú veľmi pečlivo sledované, kde tie predmety skončia. Aký je tento artefakt, ktorý k vám prišiel teraz z Ukrajiny a je to čln, ktorý bol zasiahnutý ruskými ozbrojenými? Je to veľmi vzácny exponát pre nás do vojenskej expozície, nakoľko tu chodia aj vlastne žiaci zo škôl, takže môžu reálne vidieť naozaj, čo sa deje na Ukrajine, čiže je lepšie raz vidieť ako 100-krát počuť niekde. Hej. Takže my sme napríklad oslovili aj ukrajinské veľvyslanectvo na Slovensku, či by sme nevedeli, rusky alebo ukrajinský zničený tank doviezť, ale je to veľmi komplikované, takže sme veľmi radi, že tento exponát vlastne bude tu u nás vystavený. Vojenská expozícia v Starej Ľubovni aktuálnymi vojnovými konfliktmi práve teraz získava na ešte väčšej významnosti. To je ten zákop, o ktorom ste mi hovorili. Áno. Zraniteľnosť mieru, ľudskosti a strachu o vlastný život nič lepšie deťom, školákom, študentom aj dospelým nesprostredkujú než priame dôkazy. Potom aj taký samotný život tých vojakov. V expozícii je to napríklad aj čiapka ruského vojaka bojujúceho práve na Ukrajine, ktorý bol vlastne zajatý na Ukrajine a poskytla sa mu vlastne nejaké jedlo, stráva, pomoc a on vlastne na znak vďaky ako dal tú svoju čiapku. Rastislav Striško, televízia JOJ.